Špiritizmus. Špiritizmus je nová veda, ktorá prišla, aby ľudstvu prostredníctvom nespochybniteľných dôkazov odhalila existenciu a podstatu duchovného sveta a jeho vzťah k fyzickému svetu. Nejaví sa ako niečo nadprirodzené, ale naopak ako jedna zo živých a aktívnych síl prírody, zdroj nesmierneho množstva javov, ktoré dodnes nie sú úplne pochopené a preto bývajú odkazované do sveta fantázie a zázrakov. Kristus na túto situáciu niekoľkokrát poukázal a to je dôvod, prečo veľa z toho, čo povedal, zostalo nezrozumiteľné alebo bolo nesprávne interpretované. Špiritizmus ponúka kľúč, ktorým sa dá všetko jednoducho vysvetliť. Zákon starého zákona bol zosobnený v Mojžišovi, zákon nového zákona v Kristovi. Špiritizmus je teda tretím zjavením Božieho zákona. Nie je však nikým zosobnený, pretože predstavuje šírenie dané nie človekom, ale duchmi, ktorí sú hlasmi neba, do všetkých častí sveta prostredníctvom spolupráce nespočetného množstva sprostredkovateľov. V istom zmysle je to kolektívne dielo tvorené všetkými duchmi, ktoré prinášajú osvietenie celému ľudstvu tým, že ponúkajú prostriedky na pochopenie ich sveta a osudu, ktorý čaká každého jednotlivca po jeho návrate do duchovného sveta. Tak ako Kristus povedal, neprišiel som zrušiť zákon, ale naplniť ho, tak aj špiritizmus hovorí, neprišli sme zrušiť kresťanský zákon, ale vykonať ho. Nevyvodzuje nič, čo by bolo v rozpore s tým, čo Kristus učil. Skôr ho rozvíja, vysvetľuje spôsobom, ktorému môžu všetci rozumieť a doplňa to, čo bolo predtým známe len v jeho symbolickej forme. Špiritizmus prišiel v predpovedanom čase, aby naplnil to, čo Kristus ohlásil a pripravil na dosiahnutie budúcich vecí. Je to teda dielo Krista, ktoré, ako aj ohlásil, predsedá obnove, ktorá teraz prebieha a ktorá pripraví Božie kráľovstvo tu na zemi.